Čauky mňauky, Evas Mišík a dnes mám pre vás nachystanú partiu zo šachového turnaja Open Dubravan 2022, ktorú som hral bielými proti môjmu oddielovému kolegovi Vladovi Machalcovi. Táto partia sa mi podarila vyhrať, išiel som do toho turnaja s tým, že každú partiu hrám buď na výhru, alebo teda na prehru. Snažil som sa vyhnúť remizám, čo sa mi počas 7 kôl aj podarilo. No a my si pozrieme v ďalších epizódach aj ďalšie partie. Začíname teda prvým kolom, Michal Vrba bielými a čiernymi, Vlado Machalec. Elovo som bol trošku nasadený proti Vladovi, ale Vlado je veľmi skúsený hráč a hlavne chodí veľa po turnajoch, takže bol som sám zvedavý, že ako táto partia dopadne. Osobne si nespomínam, že by som s Vladom už predtým niekedy hral, okrem možno nejakých rýchlych bliciek, tak som bol zvedavý, čo si na mňa nachystal. Ja som teda začal ťahom E4, prišlo G6, D4, neváhal som ani chvíľku, aby som obsadil centrum. Išlo z LS na G7, no a zahral som teda ambiciózne s obsadením centra pešiakmi aj C4. Išlo D6, toto je taká klasická výstavba, jazdec C3, jazdec F6, LS na G5. Snažil som sa teda veľmi rýchlo aktivizovať svoje figúry a hrať to vlastne na aktivitu v centre, alebo teda figurovú hru. Išla malá rošáda, čo mňa trošku teda nie že prekvapilo, ale možno v tejto chvíli som čakal ešte nejaký vyčkávajúci ťah. No a pre mňa bolo v zásade toto taká hodená rukavica, lebo práve s týmto mindsetom, do ktorého som išiel, alebo s ktorým som išiel do tejto partii, bolo jasné, že chcem robiť v tejto chvíli veľkú rošádu. Preto som zahral dáma D2, jednak aby som možno realizoval plán na výmenu strelca na G7, ale zároveň aby som si hneď aj uvoľnil cestu k veľkej rošade. Prišlo jazdec na D7, strelec na H6. Na nič som nečakal, nakoľko po strelec na H6, ak by som možno s týmto ťahom chvíľu otáľal, tak by mohlo prísť napríklad niečo ako veža na E8 a po, môžem si to ukázať, hop, dám to naspäť, možno mohlo by prísť veža na E8 a po strelec na H6 by napríklad ustúpil a už vlastne tá väža by tu nevisela, no a toho dôležitého alebo tú dôležitú obranú figurku by sa mi nemuselo podariť tak ľahko vymeniť. OK, poďme ale naspäť, jazdec na D7, takže hneď som išiel na tú výmenu, strelec na H6, E5, veľmi správne, ja ešte nemám rošádu, takže čierny sa snaží ako keby napadať a otvoriť to centrum. Išiel som teda hneď v súlade s môjim plánom vymeniť toho tzv. Domovníka, strelec na G7, král G7 a veľká rošáda. V prípade, ak by vlastne vymenil toho pešiaka, mi to tak veľmi nevadí, lebo vezmem ho dámou, môžeme si ukázať tento kooperatívny variant a tým, že na šachovnici nie sú čiernopolní strelci, ktoré sa pred chvíľočkou vlastne vymenili, tak vlastne tú dámu nemá teraz kto veľmi dobre odtiaľ vyhnať a zároveň vlastne dávam takúto celkom aj nepríjemnú väzbu na kráľa, napríklad môžem toho jazdca takýmto spôsobom kľudne aj pešiakom napadnúť. Takže on samozrejme toho pešiaka nemenil, zahral dáma na E7, no a keď už teda som povedal aj A, tak som sa rozhodol povedať aj B. Počítač potvrdil, že to bola celkom dobrá voľba. Ja som teda dlho špekuloval, že či vyvinúť jazdca, teda strelca alebo jazdca, ale ešte som si nebol istý, či a kam ich vlastne chcem umiestniť. Ale jednoducho rozbiť to centrum a práve aj oslabiť toho čierneho kráľa, to bol jasný môj plán. Preto som zahral ihneď F4. No a teraz už vlastne ten pešiak na E5 je ako keby dvakrát napadnutý pešiakmi, takže on sa rozhodol jednoducho, že vezme toho F-kového, zobrala ho dáma, veža na E8, teraz je napadnutý vlastne pešiak na E4, prišlo strelec na D3, teraz vlastne už viem, že toho strelca chcem na D3, aby kryl toho pešiaka, teraz ten pešiak je trikrát pokrytý, trikrát napadnutý. Ale čo sa teda otvára nejaká ďalšia možnosť tomu bielemu je, že vlastne jeho figúry sú veľmi dobre nastavené na budúci útok vlastne na toho čierneho kráľa, kdežto čierny v podstate nejaké rýchle prielomy na tom dámskom krídle veľmi nemá a plus teda ešte musí vyriešiť rozohranie ako keby jeho celého dámskeho krídla. Prišlo C6, jazdec na F3, jazdec na B6, veža HF1,
V podstate je to už taká, nazval by som aj nepriama hrozba, kde môžeme spoluprácu veže a dámy niekedy po odskoku jazdca môže vlastne hroziť vyhodenie jazdca na F6 hneď aj so šachom, alebo dokonca aj niekedy na F7. Jednoducho ten F-kový stĺpec treba využiť, treba ho otvoriť, prišlo D5. No a tu som sa pomerne dlho zamyslel, toto ma celkom zaskočilo, alebo teda bol to taký pre mňa až nečakaný ťah, ale možno, že to bolo veľmi dobré z pohľadu čierneho, lebo trošku akože sa snaží zamiešať karty a oslabiť aj toho bieleho kráľa, nejakým spôsobom sa tam dostať. No a tu som sa nejakým spôsobom neulakomil na toho pešiaka, alebo teda špekuloval som nejak, že postúpiť jedným, postúpiť druhým, ale vždycky mi na tom niečo vadilo, preto som sa rozhodol jednoducho, že ho vezmem. On teda zobral takisto pešiakom, no a teraz som zahral E5. Možno tu bolo ešte lepšie, alebo boli aj iné možnosti. Vyhodenie pešiaka sa mi napríklad nepozdávalo kvôli tomu, že by ten čierny mohol takýmto spôsobom vlastne vymeniť dámy, a dámy som určite nechcel meniť. Takže E5 mi prišlo ako logické vyústenie. Jednak ohrozujem toho jazdca, a on musí odtiaľ odísť, tým pádom dostane sílu aj vlastne tá moja batéria s dámou a vežou, a plus si zároveň otváram aj cestu pre bielopolného strelca. Jazdec na H5, napadnutá dáma, takto si to ukážeme, takže ustúpil som, dáma na D2, H6, no a tu teda ten čierny trošku podľa mňa váhal, alebo tak ako keby hľadal, že čo. H6, samozrejme jeho myšlienka je taká, aby zabránil ťahu jazdec na G5, čo by bolo veľmi nepríjemné, pretože odtiaľ by ten jazdec vlastne veľmi nebezpečne zrazu ohrozoval pole F7, na ktoré by mierila aj tá veža. Na druhej strane to H6 je z môjho pohľadu také oslabenie, a zároveň vlastne necháva to dámske krídlo úplne v základnom postavení. Osobne som teda očakával niečo možno ako strelec E6 alebo niečo na tento spôsob. Takže po H6 som jednoducho pokračoval o svojom pláne veža na F2. Môj plán bol jednoducho zdvojiť veže na tom stĺpci a jednoducho operovať na tom F-kovom stĺpci strelec na E6. Napokon to prišlo s takým prehodením ťahom veža DF1 A6. No a čierny vlastne hľadá ako keby nejaký plán útoku alebo nejaké realizácie. Tu som opäť očakával niečo ako jazdec na C4, čo by bolo určite možno agresívnejšie. Jednak by napadol tú dámu, musel by som s ňou odísť z tejto diagonály, na ktorej som vlastne chcel aj zostať. A zároveň druhá možnosť by bola teda toho jazdca vyhodiť so strelcom, ale to už v podstate otvára trošku tú hru aj tomu čiernemu. Takže jednoducho dostal by som sa pod nejaké otázky, pod ktoré som sa možno aj nechcel dostať, no ale ťahom A6 v podstate sa ako keby veľmi toho na šachovnici nemení a nemám sa čoho obávať. No a to som si uvedomil, že vlastne ten prielom po tom F-kovom stĺpci nemusí byť úplne to práve orechové, lebo vlastne s tým jazdcom nemá ako keby dobrý odskok. Všade vlastne je tá dáma a dozadu sa mi nechcelo skákať. Ale jednoduchý plán mi napadol, a to vlastne zaútočiť práve tými dvomi pešiakmi G-čkovým a H-čkovým. Jediné, čo mi v tom bráni, je to, že vlastne ten strelec by ma mohol povedzme na G4 vyhodiť. Takže som si povedal, OK, keď to nejde po F-kovom stĺpci, idem na G-čkový stĺpec, aby som presadil G4. No a v tejto chvíli vlastne už ten čierny samozrejme chápal tomuto plánu. Snažil sa uhnúť kráľom teda na H7, ale išlo jednoducho G4 i celý ten plán. Tá realizácia bola od tohto momentu v podstate úplne rýchla, úplne v zásade bez nejakého ďalšieho odporu, čo by mohol ako keby on klásť. Jazdec na G7, H4, veža na G8, no a išlo jednoducho H5. Snažím sa teda rozbiť ten kríd pred čiernym kráľom, s tým, že vyhadzovať nemôže, pretože ten pešiak je vo väzbe, zrazu sa dostáva do hry práve ten strelec na D3, prišlo jazdec na E8, HXG6, FXG6,
No a po veža na H2 sa v tejto chvíli čierny vzdal, nakoľko hrozí v podstate jednoťahový mat zobrať dámov na H6. No a túto vec, alebo tento mat, ten čierny v podstate nevie dobre pokryť. Ešte teda za bránami zostala prípadná alternatíva, alebo záchranná kombinácia dáma na G7, no ale tu by vlastne sa dostal konečne do hry práve ten jazdec, prišiel by jazdec na G5, šach brať ho nemôže, pretože je vo väzbe ten pešiak, takže mohol by jedine ustúpiť. No a tu tých možností je v zásade viacej, možno by som mohol aj vyhodiť jednoducho z väžou, dať šach, on to musí zobrať s dámou a teraz ide takýto pekný šach. Je to zároveň aj vidlička, no a ak teda by toho jazdca vyhodil, tak dáma vyhodí dámu a v tejto chvíli je to šachmat. Ak by sa rozhodol s tým kráľom jednoducho utekať, povedzme na G7, tak môžem úplne jednoducho napríklad aj tú dámu vyhodiť kľudne s jazdcom a partia v zásade bude končiť. Možno aj s dámou by bolo šikovnejšie, v podstate tých možností tu má teraz ten biely veľmi, veľmi veľa. Takže po ťahu pomená späť, po ťahu hop, vyhodil. Veža na H2 sa ten čierny vzdal, lebo naozaj tu už niet nejakej rozumnej obrany. Ešte teda môžeme spomenúť nejaké, povedzme, nazvime to, že zúfale H5. Po H5 v zásade môžem toho pešiaka vyhodiť asi aj vežou, pretože zase ten pešiak je vo väzbe a nemôže ma vyhodiť. A po ústupe kráľom príde napríklad dáma na H6 šach a to bude asi s veľmi rýchlym nejakým takýmto koncom, čo by musel zrejme asi takto vyhodiť. No. Partia teda nebola veľmi, veľmi dlhá, alebo nie, inak poviem, bola pomerne krátka, skončila sa konkrétne v 25. ťahu a z môjho pohľadu teda na to, že to bola prvá partia v turnaji, tak ja som bol samozrejme veľmi spokojný, bol som rád, že mi vyšiel jednak ten môj ako keby plán hrať v podstate tú partiu na výhru, hrať nejakým spôsobom agresívne. Ale v zásade v tejto partii som nikdy necítil nejakým spôsobom ohrozenie, alebo že necítil som sa nejak zle. V podstate tomu čiernemu ťažko povedať, či nevyšlo to otvorenie, alebo možno nečakal taký prudký nástup. Možno čakal, že budem niektoré plány realizovať s viacej prípravnými ťahmi, čo aj jemu by dalo možnosť rozohrať nejakým spôsobom práve to dámske krídlo. Tak ale snažil som sa naozaj hrať čo najaktívnejšie a priamo vlastne na útok na toho čierneho kráľa, čo mi aj vyšlo pri týchto opačných rošádach. Priatelia, ak vás táto partia inšpirovala, aj k vašim partiám budem veľmi rád, budem samozrejme rád, pokiaľ dáte odber na tento YouTube-ový kanál, no a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.